Tady je čau, ti to zase Jake a já vás vítám už po třetí v tomto Far Cry 3 Adventures. Jej. Takže máme tu off screen, som trochu hral a už máme teraz 30. No 30 tých hovadin, tých Untouchable New Rep. No ten noni. Noni tento. Takže máme ho ako special. Tento special, hej. Ale chýba nám na ňo blue leaf, green leaf. Tak ideme na to. Takže nám chýba jeden green leaf a dva blue. To není problém, hej, to není vážne ako problém, to nájdeš všade ten green leaf. No všade úplne nie, ale nevadí. Tak, ako vidíte je tma. Tak, možno tam budete vidieť akurát tak trochu tak veľké hovno, hej, sorry, ako. To keď ja tak sa nezabijem, dúfam. Ne. Krásne nám to ide. Zdám trochu vyššie kameru, lebo to mám na hovno. Neviem, to je jedno, bude to takto. Trochu to zaostrím. No, sa nezaostrila, nevadí. No, takže potrebujeme green leaf a blue leaf. To nebude problém. Toto čeknem a ten leaf ako... Neviem, to sa nemá povedieť nie. Myslím, že nie. Tak ja idem sem. Tak tie som si upgradoval, no, že mám väčšiu peňaženku, môžem tam mať 4000 doláčov. Tak tie som si no, kúpil to, že môžem mať proste dve zbrane. Mám Magnum a v tento FAMAS. Mám na ňu aj supresor, pre istotu a ideme predať veci nejaké. Čiže tak nejak. Keď to sme predali, teraz ideme von. A či no náhodou sa rozvinieva, bude za chvíľu. Takže máme tu Magnum a potrebujem ten green leaf. A blue. Tak ideme na to, ideme huntovať. Ja som nazval sa tak, že ja som nejaký ten trophy hunter proste. Lovec trofejí a achievementov. Ako poznám jedno, no nie, nepoznám, je to Angličan, hej. Jedno followujem proste na PlayStation, hej, ja som dal follow. On je už level 65 proste na trofejách, ako. A tu sú blue leaf, tak to berem. Čo nie, berem dva. Zoberieme si viacej, hej. Ja som zabudol, že ja sa ešte upgradeoval to, že budem mať double. No tu mám ešte... Toto berem. Budem sa omlúvať, že keď sa mi vypne kamera. Lebo dnes to stále proste. Stále sa mi vypne kamera. Sakrám som. Stále sa mi vypne kamera, tak sa budem omlúvať, som opred, keď sa mi vypne. Ja potrebujem ten green leaf. Ale ja niečo nachádza. Nevadí. Nie ho nájdeme. Nebojte sa. To je skúšalci, to ma nezajíma. Sem proste green. Green leaf. Tam sú ľudci, tí mrdá. Potrebujem toto. Potrebujem ťa. Fuck, no to je len čo. The red type is already craft, nechcem nič. Chcem green leaf. Ako dámy a pány, ako ja neviem, kde to môže byť, ako... Keď to nepotrebujem, nachádza sa to úplne všade, po celom svete, proste. Úplne všade, ale keď to potrebujem, tak... Je to veľké hovno. Tam nič som... Nevadí, to je jedno. To je mi teraz úplne jedno, ja potrebujem ten green leaf, ako... Ako really. Chcem sa ako, že sa zabijem. Ako mrdám tieto žlté kokotiny. Aha, ja mám aj ľudrúk sa kvôl, no tak to ma posér ešte aj toto.
tu je Green Leaf, okej. Okay. Budem musieť jasne niečo vycraftiť, aby som... Rocket Packs vycraftil. Som mal zobrať ten Green Leaf iba preto. Takže... Tu je Green Leaf, asi je to Green. To je Green. Hej. Tak máme Green Leaf, môžem si to vycraftiť. Ja idem na to. A dám si to Fire Pro a som zvedal, čo mi to ako robí. The good stuff je to tam, dámy a páni. Use the surge of energy to do 11 force pain and become immune to damage. Sme immune to damage. To je speciálne ako už má. Super. To je krásne. Super. Tež tu máme aj niečo nové, nejaký ten plant life. Lotus flower, ok. Ale dosť máme ako, nekecám ako týchto oných. Dosť, okej. Okay. Čo budeme dneska robiť? No. Tak. Pokusil by som sa, neviem, neviem ako, na tú misiu. Na tú misiu. Keď máme tlmič alebo supresor, na to dosť pomôže, že tu mám túto mini, hej, tu magnumu, čo sa vie nájdu ráno. Dobrý večer. Tak ja sa ešte čeknem ako na trofeje, hej, že ako nám to krásne ide, musím to čeknúť, hej. Že ako nám sa darí. Robičené. Nejako to ide pomaly. Ešte raz repete. No už to je. To nejako lagulo, alebo čo, neviem. Vstávam ešte moju kofolu. A mi to lagunie vždy. Kole, neviem. Žlak. Poď. Nice. 68 iba. Kože really. 68% na Far Cry. To je málo. Ja sa idem pozrieť, hej, čo mi chýba, ale potom mám tak internety na hovno. No! Ježiš, okej. Okay. Ešte raz ma kúžim, ale nie je to úplne jedno. Free fall, inked up. Toto všetky tie one, okej. Okay. 60. Letters lost memory. Poker bully. Kill PCI nový flame thrower. Fully destruct. Toto by sme mohli dať dneska, možno aj toto. A ešte je tu to, počkaj, nájdem si, to nechcú, to co pili. Kill a target from 70 metrov a viacej s lukom. No tak to není problém, myslím. Aspoň myslím, hej. A mi to lagolo. Znova. Dvají. Takže to myslím, že by sme dneska mohli dať. A v druhej časti, v podstate, keď sme to vypintovali druhá časť, no. Čo ale radím tam to lagnuté. Ešte na onom internet sa omlúvam, hej, tak preto mi to tak pomalí všetko. No... Do 5 sekúnd, tak to je. Jaj. No. Error, to ma nezaujíma. Vetrofif ma switch offline. Dobre, nech som offline nič. Dovidenia, proste. Konečne. Tak, ideme na tú misiu. Viem, že je to dobrý nápad ísť na tú misiu a podľa mňa asi hej. Ako je to vlastne ďaleko, to sa vieť. No to som tam za chvíľu. To auto radšej nebudem používať, lebo to je hlučné a nechcem, aby som to dodrbal znovu a znovu.
A ma sa to, že mám do ňu málo nábojov, budem musieť asi headshoty iba dávať. No ja to nedám, ako vidím. Tak. No, krásne. Tak ideme tam. Equip kamera, wow, to som nevedel brať druhú. Tam vlastne ešte jeho soundtrack.